Preskakujete stále zo vzťahu do vzťahu? Tak toto video je pre vás. Je to o Erosovi, Filosovi a Agape. Našiel som tento príbeh v tejto knihe od významného českého psychiatra a psychoterapeuta Jána Práška. Toto je konkrétne z knihy Asertivita v partnerství a ja by som vám to rád prečítal, pretože to je veľmi pekné a píšem knihu o šťastí, ale prvá téma je o tom, ako budovať dlhodobý vzťah, preto čítam aj tieto knihy a našiel som takú krásnu myšlienku, alebo teda takú krásnu časť v tejto jeho knihe, o ktorú sa chcem s vami podeliť. Eros, to je búrlivý cit medzi dvoma ľuďmi, je prežívaný ako túžba po blízkosti druhého. Často však aj ako potreba ho vlastniť a mať k dispozícii. Môže však prerásť do zrelšej formy lásky, kedy láska narastá a získava na kvalite a obaja partneri pociťujú, že niečo budujú. Ale môže tiež ukázať svoju horšiu tvár, keď jeden alebo obaja začnú mať pocit, že ich láska o niečo okráda. Potom vyrastá ľahko závislosť, žiarlivosť, obmedzovanie alebo nenávisť. Filos je láska vo forme priateľstva. Keď už Eros nedokáže živiť svoj oheň, dokáže partnerov držať pri sebe Filos. Spoločná práca, kompromisy, vychádzanie si v ústrety, premýšľanie o potrebách druhého, to všetko je Filos. Tento druh lásky už v sebe nenesie toľko vášnivosti, je skôr jemný, skromný a kultivovaný. Neobmedzuje však druhého, nechce ho vlastniť. Mnoho ľudí sa trápi pri hľadaní Erosa a keď sa mení Eros na Filos, majú strach, že sa ich láska stráca. Niekedy hľadajú ďalší vzťah, kde prevládne na počiatku Eros, zopakujú si však to isté. Eros postupne stratí svoju silu a sú znova v rovnakej kríze. Nechápu, že práve Filos ich môže doviesť k najvyššej forme lásky, k Agape. Toto je vlastne časť o tom, ako niektorí ľudia prechádzajú zo vzťahu do vzťahu, lebo stále hľadajú Erosa, to zamilovanie. Psychiater Ján Práško píše alebo ukazuje tento príklad tej lásky, tej označenia lásky v gréčtine Eros, Filos a Agape. A toto je teraz najkrajšie, to sa mi veľmi páčilo. Agape je prítomná v Erose aj Filose, ale presahuje ich. Agape je láska, ktorá sa usiluje o dobro druhého. Pri Agape je naša empatia do partnera natoľko hlboká, že cítime, ako na neho pôsobí naše správanie a hľadáme pre neho to najlepšie. Znamená to výjsť zo svojho sebectva, keď konáme len pre svoje vlastné uspokojenie. Ďalej to znamená myslieť na to, ako urobiť jeho život lepším. Aj toto nájdete v mojej pripravovanej knihe, ktorú píšem o tom, ako budovať dlhodobý vzťah. Takže ak sa vám to páčilo, dajte videu like a začnite ma sledovať. A držte mi palce pri dopísaní knihy a potom si ju môžete kúpiť. A vlastne na webe petersorger.sk zadarmo sa môžete prihlásiť k odberu a tam vám pošlem určité lekcie, ktoré napíšem, ktoré budem vlastne pridávať postupne pri písaní knihy, aby ste vedeli, čo v tej knihe bude. Majte sa krásne.